dobre, lebo dávam do toho dosť hlasnú hudbu, aby mám aspoň trochu bolo počuť. A práve sa mi stal taký veľký zážitok. Mám skoro zľahol byť video, v pohode. Na koláku tam ako však fajn. Úplne je fajn, je to akože fajn. Je to naozaj fajn. Volá sa potok u detí. Volá sa potok.